Na Zamagúri vraj dnes ráno tuhlo celé telo. Napriek tomu, že aj v tomto poriadne chladnom počasí si zo pár otužilých raftérov sadlo do gumených člnov a splavovalo Dunajec. Podľa nich neexistuje nič krajšie a romantickejšie ako pohľad na zamagurskú zimu z raftu. Títo ľudia sa rozhodli stráviť netradičnú sobotu. Pri 20-stupňových mrazoch idú splaviť Dunajec. A keď budem musieť vystúpiť do tej vody, lebo je jej málo, tak to bude asi najväčšia zábava. Už len pri pohľade na biely mrazivý opar nad riekou Dunajec behal po celom tele mráz, ale aj napriek tomu desiatky nadšených ľudí nafúkali gumené člny a poď ho takmer 2 hodiny raftovať. Paradoxne na člnoch sedeli hlavne Bratislavčania. Tí si nevedia túto jedinečnú prírodu vynachváliť. Nahodili špeciálne čiapky a bez akejkoľvek obavy, že nám na severe Slovenska zamrznú, to zariskovali. Nie je zima? Ale kde? Krásne slniečko. Na chvíľku rozmýšľam, že sa okúpem. My sme v Bratislave otužilejší ako moja manželka, čo je odtiaľto. Splav mal aj svojho maskota, tohto gorala, ktorý musel svoj kroj prispôsobiť poriadne nízkej teplote. On bol na člne tiež ako taký informátor pre tých, ktorí by náhodou nevedeli, kde sú. Po vašej ľavej strane po celý čas plavby bude Poľská republika, teplota vody 3 stupne. Koľko tých vrstiev máte, nám povedzte? Mám vlastne len tričko termo, jeden sveter a vlastne gorálskú košelu. Do cieľa dorazili po mrazivej plavbe cencúle, ale hneď bola nachystaná prvá pomoc a odporúčania, ako túto zamagurskú mrazničku zvládnuť. Tajomstvo sa ukrývalo v gorálskom opasku. Čajíkom, pohybom a možno sa nájde nejaká kvapka sirupu alkoholického. Máme zásoby domácej, slivovičky. Takže na to je ten opasok. Doping. Áno, áno. Z mrazivého splavu Dunajca Maja Pavlíková, televízia JOJ. No, gorál v termotričku, to sa hneď tak nevidí, ale bola tam zima. Presne, ale bol to naozaj taký rozprávkový adrenalín. Aj keď zima naozaj dáva aj čarovné možnosti. V Bytči vytvorili uprostred rybníka ľadové srdce, uvidíte ho už o chvíľu. Rovnako ako